Dobrý deň, v tomto videonávode si ukážeme praktické využitie zbernice Profibus pri riadení technologických procesov. Naším cieľom bude riadiť po tejto zbernici model priemyselného systému. Komunikácia po priemyselnej zbernici Profibus je založená na komunikačnom štandarde RS485. Najrozšírenejšia varianta zbernice Profibus je Profibus DP. Tento typ zbernice je vhodný pre rýchly prenos dát až do rýchlosti 12 megabitov za sekundu pri dĺžke zbernice 100 metrov. Pri komunikácii na väčšiu vzdialenosť klesá maximálna prenosová rýchlosť. Komunikácia prebieha najčastejšie po metalickom vedení typu tienená krútená dvojlinka alebo prípadne po optickom vlákne. Profibus kábel vieme ľahko spoznať podľa typickej fialovej farby izolácie. Sieť Profibus je väčšinou riadená jednou stanicou typu master, ktorá si vymieňa dáta s ostatnými stanicami typu slave. Sieť sa delí na tzv. Segmenty, pričom platí pravidlo, že v jednom segmente môže byť zapojených maximálne 32 staníc. Ak by sme chceli pripojiť k zbernici viac staníc alebo komunikovať na väčšiu vzdialenosť, použijeme tzv. Repeater. Pridaním repeatera vzniká automaticky ďalší segment siete. Maximálny celkový počet staníc pripojených k sieti Profibus môže byť 127. Do jednej siete Profibus môže byť zapojených maximálne 9 repeaterov. Každé zariadenie v sieti má pridelenú číselnú adresu v rozsahu od 1 do 127. Prečo je použitie siete Profibus v priemysle také výhodné? Uvažujme, že by sme chceli riadiť dlhú priemyselnú linku, na ktorej sa nachádza veľké množstvo snímačov a akčných členov. Viete si predstaviť obrovské množstvo vodičov, ktoré by sme potrebovali, ak by sme chceli prepojiť snímače a akčné členy s riadiacim automatom? Vďaka použitiu zbernice dokáže stanica typu master, čo môže byť riadiaci automat typu PLC, komunikovať s ľubovoľnou stanicou typu slave len pomocou dvoch vodičov. Ku každej stanici typu slave môže byť pripojených niekoľko snímačov, frekvenčných meničov, pneumatických a hydraulických rozvádzačov a prípadne iných zariadení. Náš model priemyselného systému, ktorý budeme oživovať, sa skladá z troch staníc typu slave. Na riadenie modelu priemyselného systému použijeme PLC od firmy Siemens Simatic S7200. Aby mohlo PLC komunikovať po sieti Profibus, potrebujeme k nemu pripojiť komunikačný modul. Samozrejme, nezaobídeme sa bez napájacieho zdroja potrebného k činnosti PLC. Na nasledujúcom obrázku je znázornená štruktúra siete Profibus nášho modelu priemyselného systému. Prvou stanicou typu slave je pneumatický manipulátor, ktorý je schopný vykladať výrobky z dopravníkového pásu. Druhou stanicou typu slave je testovacia stanica, ktorá obsahuje indukčné a optické snímače, na základe ktorých vieme zhodnotiť, či daný výrobok na dopravníkovom páse je čierny alebo biely, prípadne kovový alebo nekovový. Treťou stanicou typu slave je zásobník na výrobky, z ktorého vieme dávkovať výrobky na dopravníkový pás. Poslednou stanicou v našej sieti je stanica typu master, ktorou je samotné PLC. Pri návrhu siete priradíme všetkým staniciám adresy. Na staniciach typu slave vieme nastaviť adresy pomocou otočných prepínačov. Stanica s pneumatickým manipulátorom nech má adresu 11, testovacia stanica nech má adresu 12 a zásobník na výrobky nech má adresu 13. Adresu číslo 1 použijeme pre zariadenie master. Pre správne fungovanie zbernice Profibus potrebujeme na začiatku a na konci zbernice zapnúť tzv. Ukončovacie rezistory. Ukončovacie rezistory zabraňujú vzniku tzv. Odrazov na koncoch zbernice. Ukončovacie rezistory sa pripájajú alebo odpájajú pomocou prepínačov na konektoroch zbernice. Teraz sa pokúsime v programe TIA Portal verzie 13 vytvoriť riadiaci program pre model priemyselného systému. Vytvoríme si nový projekt, ktorý uložíme na vhodné miesto na disku.
V ponuke pridať nové zariadenie pridáme PLC s naším typom procesora. K PLC ešte pridáme Profibus DP komunikačný modul. Do PLC nahráme hardwarovú konfiguráciu. Po nahraní hardwarovej konfigurácie do PLC prejdeme do režimu online. Ak je všetko v poriadku, PLC aj komunikačný modul svietia zelenou farbou. Teraz pristúpime k vytváraniu samotnej siete Profibus. Prejdeme do ponuky Device and Networks. Tu máme možnosť vidieť PLC spolu s komunikačným modulom ako zariadenie typu master. Ak chceme pridať do siete stanice modelu priemyselného systému, ktoré sa nenachádzajú v štandardných knižniciach programu TIA Portal, potrebujeme najprv získať GSD súbory týchto staníc, napríklad z internetovej stránky výrobcu. V našom prípade sa jedná o stanice od výrobcu Lucas Nulle. Stiahnuté GSD súbory pridáme do programu TIA Portal. V prípade, že sa nám úspešne podarilo naimportovať stanice, nájdeme stanice v katalógu hardveru. Do siete Profibus teraz pridáme jednu z týchto staníc. Klikneme pravým tlačidlom myši na fialový konektor stanice Master a prejdeme do nastavení. V nastaveniach stanice Master nastavíme adresu zariadenia Master na hodnotu 1. Kliknutím pravým tlačidlom myši na fialový konektor stanice Slave prejdeme do nastavenia stanice Slave. V nastaveniach nastavíme meno stanice na stanica 1 a nastavíme adresu stanice na hodnotu 11. Stlačením ľavého tlačidla myši navzájom prepojíme fialové konektory zariadenia Master a zariadenia Slave. Po dvojitom kliknutí na zariadenie Slave prejdeme do ďalších nastavení. V týchto nastaveniach si zadefinujeme, na ktoré pamäťové miesta v I a Q pamäti budeme ukladať 2 bajty vstupných a 2 bajty výstupných dát. 2 bajty vstupných dát, ktoré načítavame zo stanice 1, môžeme ukladať do pamäte I na pamäťové miesta 100 a 101. 2 bajty výstupných dát, ktoré chceme posielať do stanice 1, môžeme ukladať do pamäti Q na pamäťové miesta 100 a 101. Tým istým postupom pridáme stanicu číslo 2.
Jej meno nastavíme na stanica 2 a jej adresu zmeníme na hodnotu 12. Dva bajty vstupných dát, ktoré budeme načítavať zo stanice 2, budeme ukladať do pamäte I na pamäťové miesta 102 a 103. 2 bajty výstupných dát, ktoré budeme vysielať na stanicu 2, budeme ukladať do pamäte Q na pamäťové miesta 102 a 103. Na našu zbernicu pridáme poslednú stanicu, stanicu číslo 3. Jej meno nastavíme na stanica 3 a priradíme jej adresu 13. Dva bajty vstupných dát, ktoré budeme načítavať zo stanice 3, budeme ukladať do pamäte I na pamäťové miesta 104 a 105. 2 bajty výstupných dát, ktoré budeme vysielať na stanicu číslo 3, budeme ukladať do pamäte Q na pamäťové miesta 104 a 105. V prípade, že sme do siete pridali všetky stanice, môžeme otestovať funkčnosť našej siete. Spustíme kompiláciu a nahráme hardwareové aj softwareové zmeny do PLC. Po nahraní zmien sa prepneme do režimu online. Ak je všetko v poriadku, všetky stanice nám svietia zelenou farbou. Poďme si teraz zobraziť prijaté dáta z jednotlivých staníc modelu priemyselného systému. Na tento účel využijeme nástroj Watch and Force Tables. Vytvoríme si novú Watch Table tabuľku. V tabuľke si dáme zobraziť po bajtoch obsah pamäte I od pozície 100 do 105. Po kliknutí na ikonu Monitor All sa nám zobrazia všetky prijaté dáta. Ak aktivujeme niektorý zo snímačov na modely priemyselného systému, malo by sa to prejaviť zmenou niektorého bitu prijatých dát. Ak aktivujeme snímač B1 na stanici číslo 1, prejaví sa to zmenou hodnoty bitu I101.3. Pokúsme sa teraz spustiť motor dopravníkového pásu na stanici číslo 1. Do pamäte Q zapíšeme 2 bajty dát,
ktoré chceme odoslať na stanicu číslo 1. Bit Q101.0 nastavme na hodnotu 1. Na stanici číslo 1 môžeme sledovať, že motor dopravníkového pásu sa uvedie do chodu. Nastavením bitu Q101.2 na hodnotu 1 vieme spustiť pomalý chod motora. Pamäťovým miestam v pamäti I a v pamäti Q, ktoré slúžia na komunikáciu so stanicami typu slave, priradíme symbolické názvy, vytvoríme tzv. Tagy. Napríklad bitu 101.0 v pamäti Q priradíme názov S1 motor vpravo, nakoľko po vyslaní logickej jednotky na tento bit sa na stanici 1 spustí motor dopravníkového pásu a dopravníkový pás sa začne pohybovať smerom vpravo. Nakoniec nám vznikne takáto tabuľka tagov. A teraz nám nič nebráni v tom, aby sme pre náš model priemyselného systému vytvorili riadiaci program. Po prepnutí prepínača pripojeného k PLC sa spustí dopravníkový pás a prázdna paleta sa pohybuje smerom pod zásobník. Zo zásobníka vypadne na paletu výrobok a následne sa tento výrobok spolu s paletou pohybuje ku testovacej stanici. Testovacia stanica skúma farebnosť výrobku. Ak je výrobok čierny, putuje tento výrobok spolu s paletou na koniec dopravníkového pásu, tam zastaví. Ak je výrobok biely, je pomocou pneumatického manipulátora preložený mimo dopravníkový pás.